Rozhodla som sa nahrávať videá nielen o deťoch a o výchove a vzdelávaní, ale aj s rôznymi inšpiratívnymi bytostiami, ktoré stretávam počas svojej životnej cesty. No a prvými takými bytostiami sú členovia mojej zvieracej rodinky, húska Bela a Gunnar Martin. Tu ich možno vidieť v zábere a neviem, či vidno aj húsatka, ale možno sa niekde ukážu. Tak sú pre mňa inšpirujúci hlavne kvôli tomu, že vytvorili spolu dokonalú rodinu. Oni vždy boli takí sami svoji, sami pre seba. Neradi sa chytali, neradi sa hladkali na rozdiel od iných mojich zvierat. Oni si vystačili jeden s druhým. No a teraz si založili rodinu, husička naznášala vajíčka a poctivo z nich vysedela malé húsatka. A ten Martin bol úplne fantastický, jej druh, lebo on sa od nej za celý čas ani nepohol, ako ona sedela na tom hniezdečku. On tam s ňou celý čas bol, robil jej spoločnosť a bol tam pre ňu. A tak som si pomyslela, že bože, to by bolo úžasné, keby sa zrovna od Gunnára, čo to inšpirovali aj muži, a naozaj boli s tými ženami, keď ich bytostne potrebujú. A nemusia ani nič kvákať okolo toho, ani Gunnar tam nejak negagotal, ani nič Bele nevravel, do ničoho sa jej nestaral. Proste tam s ňou len bol. Bol a čakal. Jasné, kde to išiel sa vonku napásť a išiel sa aj okúpať do svojho luxusného jazierka, ktoré som mu pripravila. Ale potom sa vrátil a bol zasa so svojou husičkou. Húske som všetko nosila pod nos, aby sa nemusela nejak veľmi unúvať, ale tá si tiež, kde tu zliezla z hniezdečka, aspoň sa prešla trošku hore-dole a vrátila sa naspäť. Proste vedela, kde je to jej miesto a vrátila sa na vajíčka. No a po 30 dňoch vysedeli prekrásne, roztomilé, nádherné húsatka. Mám ich 9. No a vtedy Gunnar prvýkrát za celý deň neopustil chlievik, celý čas tam bol pri Bele a solidárne s ňou ani nejedol, ani nepil a už vonkoncom sa nešiel kúpať. Proste stál tam pri nej, pri tom hniezdu, keď sa liahli húsatka a bol tam pre ňu zase. A strážil tie húsatka. Ak predtým už bol taký agresívny, ináč oni sú veľmi mierumilovné a nikomu nikdy neublížili, ale práve vlastne ako si husička sadla na vajíčka, tak vtedy Gunnar začal si riadne chrániť tú svoju milovanú krásnu húsku. Začal syčať a veru, že začal aj skákať do rôznych ľudí a zvierat, ktoré sa mu myhli, že Martin, o tebe vravím, aký si úžasný. Ale je to úplne prirodzené a normálne. To je super, že je takýto a že takýto je a že si dokáže tú rodinu ochrániť. No a teda vyliahli sa húsatka. Prvý deň zostali spolu na hniezde a venovali sa tak jeden druhému a svojim húsatkám. Húsička ich ešte poriadne povyhrievala pod sebou, lebo vlastne keď čerstvo vyliahnuté húsatka nepotrebujú vôbec nič, oni potrebujú len teplo maminky ten prvý deň a na druhý deň sú schopné príjmať potravu a sa napiť. Dovtedy je to úplne zbytočné im niečo dávať. Práve naopak človek môže urobiť viacej škody ako úžitku. Takže ja som tiež poctivo a trpezlivo čakala do druhého dňa. Doniesla som im tanierik, na ktorom bolo už naservírované vajíčko nakrájané na drobno, žihľavka, no a samozrejme šrotík, čerstvá vodička. Martin k tomu prišiel a ničoho sa nedotkol, ale začal tam tancovať. Tak prestupoval z jednej nohy na druhú, tak sa tam knísal a on vlastne týmto svojim tancom dával na známosť: húsatka, poďte všetky sem, je tu niečo pre vás nachystané, tu je potrava. A toto robí dodnes, keď niečo chutné nájde, tak on začne proste tancovať, aby tým húsatkám ukázal, že tu je niečo na zdobnutie. Takže vravím, je to pre mňa veľká inšpirácia, ako sa on ako muž zachoval voči tejto svojej Bele a ako sa ešte stále zachováva, lebo vždy, keď idú na vychádzku, alebo aj keď prvýkrát vyšli z toho môjho chlievika, tak on ide prvý. On ide prvý a dáva pozor, či náhodou nie je niekde nejaká hrozba, nejaká sliepka, keď to veľká hrozba nie je, ale nejaký pes alebo niečo. Napríklad moju Maru vyhodnotili ako hrozbu, lebo samozrejme Maru si chcela všetky rozkošné malé húsatka chytiť a to sa im vôbec nepáčilo. A už som aj prišla na to prečo. Lebo keď sa človek ku ním približuje príliš rýchlo a robí také trhané pohyby, no tak vtedy to vyhodnotia, že to je proste hrozba. Húsatka sa totiž nevedia pohybovať rýchlo. Oni si vedia tak cupitať pomalinky, ale keď majú ísť rýchlo, o hocičo sa podkopnú, spadnú a zostanú prekoprcnuté, nevedia sa ešte poriadne postaviť. No a prekoprcnuté húsatko je potom veľmi ľahká korisť pre akéhokoľvek predátora. Takže vlastne
ako náhle niečo pri nich robí takéto pohyby, no tak preventívne Gunnar zasiahne. Našťastie, takýto je múdry. Ale keď sa ku ním človek približuje úplne pomalinky, ako ja tu teraz pri nich sedím, tu sú úplne blízunko, neviem, či ich je vidno, trošku, ale tu sú všetky pri mne. A keď takto pri nich tížko sedím, tak ako vidíte, sú úplne pokojné a neurobia nič. To sme sa inšpirovali od pani kozy a ich kozliatok, tie Gunnar vlastne tiež hneď upratal. A ukázali, kde je ich miestečko v chlieviku, tak aby nerušili húsatka. Lebo samozrejme, že na nich zaútočil a odtedy kozliatka neskáču, nehopsajú, ale pekne tížko sedia a je to v pohode. Takže týmto nás inšpirovali a my keď sme chceli ísť z Maru ku ním, tak sme si tiež takto tížko satkali. A Gunnar mal ku nám takú dôveru, že Martin, že proste húsatka vyšikoval von a mohli sme sa na ne do sítosti dívať. Gunnar už prišiel na to, že my teda pre neho nie sme žiadna hrozba, ale že sme priatelia a že sa o neho staráme a o jeho potomstvo. A verí nám až natoľko, že keď sa jeho húsatkám deje niečo zlé, tak začne gagotať, a to riadne nahlas, trepotať tými svojimi krásnymi obrovskými krídlami a zvolávať ma, že no poď, niečo sa deje, poď nám pomôcť. Napríklad raz húsatko takto spadlo do vane a toto začal robiť a ja som hneď vedela, že aha, tak teraz proste sa niečo robí, musím sa rýchlo ponáhľať a pomôcť. Takže on proste vie, že skadiaľ tá pomoc príde. A to je práve taký úžasný moment pre mňa, že ako sa dokáže ten ľudský a zvierací svet krásne prelínať. Ako si vieme byť jeden pre druhého takou oporou. Lebo mňa vyživuje už len samotná tá ich spoločnosť, že tu so mnou sú a môžem tu s nimi byť a môžem ich pozorovať, môžem ich pásť. To sú všetko veci, ktoré milujem. No a ja zasa pre ne môžem urobiť to, že naozaj sa o ne starám, nosím im dobrú potravu, chutnú potravu, majú takú svoju obľúbenú krmnú zmes. A samozrejme, keď treba pomôcť, tak im s veľkou radosťou a láskou pomôžem. No a vlastne veľa týchto mojich inšpirácií prichádza práve z ríše zvierat, aj o tejto rodine, že ako to oni majú medzi sebou krásne usporiadané. Každý je v tej svojej roli úplne prirodzene. Bela je zasa úžasná maminka. O húsatka sa stará naozaj starostlivo. Keď sa úplne tak čerstvo vyliahli, tak si stále tak pod seba pchala po tie svoje krídla. Vždy má pre nich tú svoju teplú náruč, keď zmoknú alebo keď sa im niečo stane, tak oni idú ku nej a už sa tulinkajú, už sa ku nej pchajú. Takže to je práve asi tá rola, taká veľmi príjemná a prirodzená, ktorú by mali robiť ženy. Pravda je, že? Mali by mať pre tie svoje deťúrence naozaj tú teplú náruč a tú lásku. Byť tam pre ne bytostne a naozaj byť iba v tej roli milujem. A muži by mali byť v tej roli, že tú svoju rodinu chránia a zabezpečujú teda tú potravu tak, aby rodina bola vyživená aj po tej hmotnej stránke, kým žena ju vyživuje po tej bytostnej, po tej duchovnej. Takže takto tie húsky majú tiež krásne v tej svojej rodinke usporiadané a pre mňa sú v tomto obrovskou inšpiráciou a práve to som s vami chcela dneska pozdieľať. Aké to ja tu mám úžasné bytosti. Tak som za ne veľmi vďačná.